Tak vítajte všetci pri sledovaní tohto ročnej Don Bosco show. Tak ako už býva zvykom, každý rok chceme oslaviť Sviatok Don Bosca aj takýmto spôsobom, kedy mladí a rodiny, ktorí chodia k nám na Kalváriu, si pripravili nejaký program. Minulý rok už to bolo online, aj tento rok v takýchto dôvodoch, ktoré poznáme, ale verím, že budeme mať pekný zážitok aj takto spoločne oslavíme nášho zakladateľa Don Bosca. Pekné sledovanie prajeme. Počas celej Don Bosco show máme pre vás pripravenú jednu zaujímavú súťaž. Vždy počas sledovania pozerajte veľmi dobre, budú tam sa nachádzať nejaké heslá, ktoré ak dáte, teda slovíčka, ktoré ak dáte dokopy, vytvoria heslo tohto ročnej Don Bosco show. A po skončení tohto programu môžete nám poslať na mail, ktorý uvidíte dole, a napísať svoje meno, svoju adresu a môžete vyhrať aj zaujímavé ceny. Tak a máme tu ešte jednu súťaž pre celú rodinu. Pozrite sa, tu je tu krásna fľaša, plná lentiliek. Tak to si najlepšie tipne, koľko kusov lentiliek je v tejto fľaši, tak vyhráva práve túto cenu. Takže môžete opäť písať svoje tipy, iba jeden tip na tento mail. Tipnite si, koľko lentiliek je v tejto fľaši. Čau. Počúvaj, more, chápeš, dneska zase proste to je úplne od veci a každý deň proste toto musím riešiť s tými, toto je deti, ty vole, normé, počúvaj, dneska zase, si nieš predstaviť, proste... Chápeš? No proste chápeš, to je proste úplne celé od veci. Ja nechápem, ja už som toho taká unavená. Dokola to isté vôbec, absolútne sa mi to neoplatí robiť. Ďakujem. Čo počuješ? Toto už teraz vieme, jak skončí, dobre. Skús sa sústrediť. Dokola to isté, úžasné. 2000 years later. Dáš si kávu aj ty? Aj, môžem spraviť. Čo? Milujem kalárku, to čo je? Milujem kalvárku, lebo z nej nikdy neodchádzam hladný. Milujem kalvárku, lebo je môj druhý domov. Čo som sa na kalvárku nachodil, čo som sa od Salošov naučil, kto to vie, kto to vie, kto to vie, kto povie. Čo som sa naspieval vo zbore aj dolu, aj hore na chore, čo na stredka nachodil, čo na stredka nachodil. Vítame vás, naši diváci, pri show Milujem kalvárku. Takže v týme Adely Vinskovej máme Mariu Tereziu, druhú Liku a Janošiku. A v týme Dany Zanglovej je Petra Lubová, Don Bosco a Matka Teresa. A
sú kartičky a začína tým Adeli. Ja aj všetkým sa treba pripraviť. Trvá ti to. Kartičky? Prečo? No, takže slúži on še, bol to Aslan, bol to šerif, bol to, no hľadajte, no ten taký. Strop? Nie, ale veď, slúži on še aj Jožko. Áno. Je to najťažší týždeň pre animátorov, ale najťažší týždeň pre, a najlepší, nie, najlepší týždeň pre deti, no hľadajte. Zdatovačka. Hrajú tam hry rôzne, viete, ale. Tábor. Áno. Super. Je to pri ceste na Vecko a je to chlapčenská hra, ale je to strom. Menšie. Gaute to. No, áno, skáže. Výborné. Stop. Výborné, tento tým uhádol 3 slova. A teraz je na rade druhý tým. Nech sa páči. 3, 2, 1. Človek na plný úväzok. Stolečka! Nie. Učiteľ! Nie. Klavír! Človek... Rastio! Človek na plný úväzok. Kňaz! Selvia! Organista! No. Človek na plný... Animátor! Áno! Stop! Dobre, a tento tým uhádol jedno slovo. A vašou úlohou je uhádnuť názov pesničky a interpreta. Vašou ďalšou úlohou bude uhádnuť animátora podľa fotky z detstva. Ó, to je zlaté. Ten pršek musí byť chutný. Jaj, veď to je Lucka Korybská. Nie je to zase Lucka? Nie, to je chlapec. Však to je hudný. Zase Lucka? Nie, však už prestaň. Nie je to náhodou Nika Sonogová? No tak toto neviem. To je Julka! Maťo Gro? Nie, to bude Fejbik. Čo úlohou je uhádnuť názov pesničky a interpreta. V tejto disciplíne bude vašou úlohou uhadnúť miesto ukryté v tajničke a následne ho pomocou puku ukázať na mape. Prvá tajnička. Pam, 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 pam. Jaj, však to je ľahké, to je okienko do direkcie. Čo? To čo je? Ja to vôbec nepoznám. Veď to sú 3 hôrky.
Jaj, veď to je kolotoč na Kalvarke. Dom Bosko, požehnaj. Čau, Nika. Nie, počúvaj. Čau, nie som, vieš, čo som došla, počúvaj, ideš v telke. Nie, v telke, počúvaj, som prepidala, vieš, v programe Neša, nič nejde blbosti. Ale nepočúvaj, vieš, čo som zašla, normálne ide. Taký nebych kanál, dačo s Kalvarkou. Nevážne, si pozri, úplne to tak, kde na konci. Nie, no hej, nie, sranda, nie, vážne, nesranda, si to pozri. Vyzala, či si to našla, vieš, aké to je super, úplne od veci. Hej, hej, vážne. Dobre, okej, okay, čau. Volám sa Stano, som Salesian a prihlásil som sa do tejto show, pretože mi predstavení v Ríme povedali, že aspoň jedno stretko v živote by som mal mať s dievčatami. Veď by sa mi do toho nechcelo, ale čo už, som poslušný reholník. Ahojte, tak ja sa volám Ami a toto je Lucka. A do tejto show sme sa prihlásili, aby sme sa dostali na jedno chlapčenské stretko, pretože naše dievčatá stále o tých chlapcoch toľko rozprávajú. A jednoducho chceli sme zistiť, čo na nich toľko vidia. No, ahojte, dievčatá.
No to je krásne, vy ste prišli na stredko. Čaute. Dneska máme s vami my. No, prekvapko. No to je krásne, dobro. Čaute, som Eldo, som kandoš na Kalvárke, zatiaľ. A do tejto show som sa prihlásil preto, okrem toho, že mi to direktor poradil, že v našom dokumente pripraví na salesianský život je napísané, že by sme mali rozvíjať primerané vzťahy aj s dievčatami a ženami, tak som si povedal, že to bude dobrá príležitosť. My sme sa dneska vymenili s vašimi animátormi a pripravili sme si pre vás niečo. Tak, ale to vám poviem až potom, ako sa pomodlíme. Tak mene otca, ide. Pane Otca, Syna, Ducha Svätého. Amen. Tak, čo myslíte, ako budeme mať dneska tému na stredku? Uhadnete? Nie. Bude sa volať, že silná a zmužilá. No a majster vám povie, čo budeme robiť. Tak, naše stredko sa odohrá vonku. Krásne ste sa obliekli, dievčatá, musím vás pochváliť. Áno, áno. Čisto na brigádu. No to je krásne toto, no. Tak bude táto práca pozostávať z takých troch úkonov. Najprv pohrábeme ihličie, ktoré nám tu ostalo po Vianociach. Potom by sme niečo porezali s pílkou. Potom by sme niečo porúbali so sekerou. A potom by sme poostrihovali stromčeky. Ale bezpečnosť pri práci je dôležitejšia ako práca samotná. Preto, dievčatá, ochranné pomôcky. Tak témou dnešného stretka je taká naša klasika. Samozrejme. Volá sa to, že... Takže toto stredko sa má tému, že krásny a milovaný. Pointa je, že zmiešame si kokosový olej s kávovými usadeninami alebo kávovými zvyškami. Máme s tobou tak prieť pokožku a potom máme takú fajnú babetkovskú pokožku. Bolo to zlé. Doteraz mám traumu. A skúste si urobiť takú proste zmesku z toho, hej? Ale nedávajte tam príliš veľa toho oleja. Tak to je olej, hej? Nejaký hej. Ktorý? To keď budeš, akože, keď budeš tak miešať, tak, hej, môžeš. Si pána. Samotný pán. Ide vám to. Dole, super, super, poradne. Chlapci. Si akože, riadne. Že jednu ruku dáš tak ďalej, vieš? A potom sa ti ľahšie dvihne, bo keď máš takto, tak to je. Takže tak si daj ruku, no. Skús to tak dať. Tak, to tak, to z vrchu, tak. No a nahrabej. Asi už nebudeme rezať. A dvoj sekundu sme vyjedali. Na kole, na konci deviatky. Nežo si kolo sostriť. Kam idete, povedz si, kam idete. Ja neviem. No, bolo to super. Bolo to super, mi sa to páčilo. A nemyslela si, že zažili sa už ani niečo horšie, ale... Ale bola to sranda. Aké to bolo? Dievčatá by určite povedali, že dzive. Ja poviem, že to zahrali na dámy. Bolo to veľmi pekné, dievčatá prišli správne oblečené, užívali si všetky prvky typického chlapčenského stredka a veríme, že ich ešte niekedy uvidíme v stredisku. Dať viac kávičky. No, láska ani krása tam nebola. Ale chlapci sa na druhej strane naučili, čo znamená, že pre krásu sa musí trpieť a my sme sa naučili, ako veľmi musí trpieť animátor na chlapčenskom stredku. Tak, odchádzame spokojné a tešíme sa na naše dievčenské stredko. A samozrejme, našim dievčatám budeme všetko referovať. Témou stredka bola sila a zmužilosť. No v podstate ani tá sila, ani tá zmužilosť veľmi nevyšla, ale bolo to veľmi sympatické. Karol si sneh šporí a šporí, no u nás nemusí. U nás ho má vybavený hneď, a bez úroku. Bez úroku? Áno. A ich? Samozrejme. Vidíte? Na
salesianskej lyžovačke ho má vybavený okamžite a bez úroku. Nech sa páči. Nám sa to páči. Ondro, poď sem, pak je to dzivé. Poď sem. Čo aj tak? Večeriam, čo chceš? Pozeraj, pak je to cool. Čo akože? No aj to furt musím ja pozerať toto, čo ty chceš. Ale... Čo pre vás znamená šťastie? Pre mňa znamená šťastie, keď napríklad dostanem nejaký darček alebo môžem byť s kamarátmi a môžem prísť skoro napríklad prespať. Pre mňa je šťastie, keď sa stane niečo veselé, čo nikto sa nečakal a teším sa z toho. No pre mňa je šťastie, keď niečo vyhrám alebo keď spadnem a nie mi nie je. Pre mňa je šťastie, keď napríklad sme chorí, ale uzdravíme sa. Tak. Pre mňa je šťastie, keď sa môžem stretnúť s mojimi kamarátkami, alebo keď u nich môžem prespať. Aký by mal byť podľa vás kamarát? Podľa mňa by mal byť veľmi ako psík napríklad. Byť múdry a mať ma rád. Podľa mňa kamarát by mal byť taký, že keď má stať celá po tvojom boku a hovorí ti pravdu. A pre mňa by mal mať kamarát tieto vlastnosti, že mal by byť nemal by klamať a mal by mi o všetkom povedať to, čo si naozaj myslí. Podľa mňa by mal byť pravý kamarát to, s ktorým sa môžem zabaviť a dôveriť sa mu so všetkými mojimi tajomstvami. Pre mňa je kamarát ten, ktorý dodrží tajomstvo alebo skrú a keď sa mi dá čo stane, alebo to poviem, aby to nerozširoval. Dievčatá, čo vám prvé napadne, keď vám poviem meno Don Bosco? Kostol? Nejaká šel kostola pomáhal chudobným ľuďom. Nakladil sa s Janom. Sveta. Napadne mi ako prvé kostol, sa zrani Don Bosca a keď učil mladých chlapcov. Čo pre vás znamená toto stredko? Pre mňa toto stredko znamená niečo nové, niečo špeciálne. Pre mňa toto stredko znamená kamaráti a láska. Pre mňa toto stredko znamená to, že vlastne sa všetky dievčatá spolu stretneme a niečo sa učíme alebo spomíname na to. Miesto, kde sa dokáže zabaviť audiznici. Pre mňa znamená toto stredko, noví kamaráti, niečo nové a zábava. Thank you.
Dobrý deň! Vítame vás pri dnešnom dieli Peču všetkých Snowflakes. V dnešnej časti uvidíte 5 súťažiacich. Každá z nich je iná, ale všetky spája láska k pečeniu. Popri pečení nadobudli nové zručnosti, schopnosti a teraz zabojujú o titul TOP 3 pekárky. Pripravili sme si pre nich kreatívnu výzvu. Ich úlohou bude napiecť a čo najkreatívnejšie nazdobiť cake pops. Tento recept je často obľúbený kvôli svojej originálnosti na rôznych oslavách a kvôli svojej jednoduchosti podávania. Hodnotiť budeme chuť samotného koláčiku a originalitu zdobenia. Poďme sa teda pozrieť, ako im to ide. Presuňme sa k samotnému hodnoteniu. Vidím, že z originalitou sa ozaj pohrali. V každom K-pop je iná plnka, mám asi vanilkovú, tu je čokoládová. Veľmi dobré. Jaká je rovnomerná čokoládová vrstva? Tieto by som uvítala na nejakej silvestrovskej party. No tak toto zdobenie je určite zatiaľ najoriginálnejšie. Chutí to skvelo. Tak tu nás o sprinku znešetrili. A páči sa mi aj farebná chalička. Páči sa mi, ako sú zladené. Každé je iné, ale dokopy to dáva zmysel. A tu nás sú dokonca dva druhy čokolády. Tak cukrom tu nešetrili. Na treťom mieste... Pavlinka. Nebolo to síce najoriginálnejšie, ale chuť nás presvedčila. Na druhom mieste... Ivanka.
Zaujalo nás to zvnútra a aj zvonku. Veľmi si nás prekvapila. To pekárkou sa stáva... Karin! Vyvážená chuť, jemnosť cesta, rovnomerná čokoláda a polera. A nemôžeme vynechať to nádherné zdobenie. Jednoducho, dokonalosť. Gratulujeme! Súťažiacim ďakujeme za pracovitosť, tvorivosť a odhodlanie popasovať sa s touto výzvou. A vidíme sa v ďalšom dieli. Kuža, nie si hladná, však si sa vôbec nenajedla, keď si prišla. Hej, môžeš mi zrobiť jesť. Čo však, ja varím v nedeľu, buď rád, že som sa na kalvárke naučila variť, by sme furt chodili k svokre v nedeľu na obed. To chceš? No... Vieš čo, na bojce robíš ty, som zvedavá, v nedeľu obed. Bublinky boli jedným z mnohých dievčenských stretiek na Kalvárke. Išlo o pokojné, mierumilovné a obľúbené stretko. Nikdy nespôsobovali v stredisku škandály. Až dokým im niekto nesiahol na to, na čom im najviac záleží. Dievčatá, že mohli by sme začať, takže téma dnešného stretu. Počkaj, jedno. Dobre. Dievčatá, asi polovica jedla nám zmizla a dve balky sú otvorené. Čo? Pozrite sa. Jediný, kto to mohol byť, sú švesterenky. Oni sú jediné, kto má stretka v tej istej miestnosti ako my. Ja som vždy vedela, že sú v pažrave. Keď som počula Danielku, celý svet sa mi zrútil. Tak toto len tak nenecháme. Dievčatá, začína vojna. Na čo tu píše? Poďte sa pozrieť. Viete, za čo to máte? Čo sme im spravili? Spravili si doktora z vás niečo? Nie. Každý hovorí, že to nikto nebol. No ja si myslím, že to bola Táňa. Nerozumím, čo ich tak pochytilo. Nic zle sme im nespravili. Toto len tak nenecháme. Akože To bolo. Myslím, že je na čase im ukázať, že si s nami nemohlo tak zamedať. Ako tak sme to už upratali a musíme sa nejako pomstiť, nie? Nič. Pozrite sa, čo som našla. Našli sme ich denníky. Má ich každé stredko a zapisujú sa do nich mnohé osobné veci. Nemali by sme to robiť, ale nedali nám na výber. Pane Bože, prosím ťa za naše stretko. Ďalej. Chcela by som byť lekárko. No da. Tu môže byť niečo zaujímavé. Dnes sa na mňa Maťo usmiel. Je taký zlatý. Asi som doňho. Počkaj, ktorý Maťo? No tak to bude určite Maťo Ropek. Abo Pova? Nie, som si istá, že to bude Fabi. Alebo Kroma. Podývač. Godal? Godal! Neviem, to tu nepíše. Môj denník? Čo? Nie. To sa nemohlo. Nie. Teraz začne pri ďalekom. Naše denníky, do ktorých sa si niekoľko rokov zapísali. Ešte, že som tam nenapísala priezviskom. Doteraz to bola sranda. Ale teraz to začína byť osobné. Tak nám napadlo pohrať sa s animátorským kalendárom. V stredisku funguje tzv.
animátorský kalendár, do ktorého si okrem iného zapisujeme aj nocovačky. Pričom každé stredko má nárok presne na jednu nocovačku. A hádajte, kto bude mať ďalší týždeň nocovačku? My! A hádajte, kto nebude mať nocovačku ďalší týždeň? Mirzin Švester! Skontrolujte si kalendár. No tak toto ste fakt nespravili. Nie, šošo, vášne. Ale áno, urobili. Nemôžete len tak si zmeniť dátum na našu prestvážku, ktorá je raz do roka. Môžeme, keďže vy ste nám denníky prezerali naše osobné veci. A akože, čo vás je do toho? No áno, lenže to máte za to, že vy ste nám zničili celú nástenku a nechali nám tu bordel. A to máte za to jedlo. Mami, sorry, nenechajte sa rušiť spokojne. Si počujte svoje veci. Môžu žiť. Rastík? No. A to bereš? Akože prvýkrát? Ja prvýkrát? Však do Bosko sa s Michalou oddeliť na poli, ne? Si dám trošku na poli. Nemaj smiech obviňovať bez toho, aby sme sa s tými porozprávali. Zabudli sme, že v stredisku držíme stále spolu. Prepáčte nám, veď aj nám to je strašne ľúto. Bublinky a švestenky zakopali vojnovú sekeru a uvedomili si, že silné puto priateľstva, ktoré ich spája, nemôže ohroziť ani tak citlivá otázka, ako je jedlo. Nechápem, ako sme mohli proti sebe tak bojovať. Teraz sa spolu tak dobre rozumieme. Počujte, dievčatá, ináč som zabudol, že už keď ste toľké, tak by ste mohli upratať doček, lebo už dávno nebol uprataný. Vidíte skôr, čas. Aj vás bolia ďasná a chýba vám radosť do života, aj keď ste ešte mladí? Máme riešenie. Zubná pasta Behún je obohatená o rady a lásku pre mladých. Náš patentovaný produkt sme priniesli na trh s víziou pomôcť mladým ľuďom na pekný úsmev. Zubnú pastu Behún odporúča 9 z 10 rastíkov. A ten 10. A zostáva mi stredko. Dobrý večer, milé deti. Vítam vás pri... Dobrý večer, milé deti. Vítam vás pri živom vysielaní rozprávok na dobrú noc. Dnes budeme pokračovať v rozprávke od Hansa Christiana Andersena Princezná na hrášku. Svetlo, kde je osvetovačka? Bol raz jeden princ, ktorý sa chcel oženiť s princeznou, ale chcel, aby to bola naozajstná princezná. Už to nechajte tak. A tak precestoval celý svet, aby takú princeznú našiel. Však deti.
No všade mu vstúpila do cesty nejaká prekážka. Prosím vás, upravte. Princezien bolo síce dosť, a ja už mám toho naozaj dosť. Ďalej si to prečítate na strane 26 a poprosím obsah do budúceho týždňa. No a máme po premiách. Rýchlo, zvučka, zvučka, zvučka. Spuste to. Nespí, meškáš tá len ty kávarky, pozeraj. Aj. Dámy a páni, dlho očakávané finále je tu. Vyhrá len ten najlepší. Show sa môže začať. Vítajte pri sledovaní Karamelky majú talent. Ja som Katka Karamelková a toto sú moje kamošky kozelničky. Ja som Nika Karamelková. A ja som Klárka Karamelková. A my budeme kúzliť! Ja som si teraz pripravila taký kúzlček. Mám šatu. A povedzte hociaké číslo od 1 do 5. 5. Ja som ako druhá v poradí. Vyberiem si obyčajné pastelky. Teraz poprosím Klárku Karamelkovú, nech si vyberie jednu pastelku. Teraz nech mi ju dá. Dobre, a teraz jej poviem, že akú farbu si vybrala. Nebola to modrá. Ani zelená. Nie. A teraz to bude červená. Áno. No tak, teraz si dáme kúpiť na čaj. Prvášte, oskočím si. A mám tu tašku. Je úplne prázdna. Nič nej nie. Položím si na stôl. Budík. Nezvoní. Klobúk. Ja neviem, jak sa tam ocitol. Myšiel som niečo. Ani nie. Takže ďakujem za pozornosť a dovidenia. Ja som Kristýna Karamelková a ja som Lulu Karamelková. A dneska sme si pre vás prichystali stand-up. Yeah.
Monika, tak by som vám chcel povedať jeden vtip, že keď si pribíjame na zdravie, prečo nám to neplatí zdravotná poisťovňa? Ja sa vám Kamilka. Na ty? Bianca. Karamelkové. A my tu zatancujeme na pesničku Me Too. To bude víťazom. Tak, čo? Musíme ja neviem vybrať. Keď všetky mali taký talent, no ja mám taký nápad. Takže, tohtoročnú show Karamelky majú talent vyhrávajú... Všetky! Lebo každá z vás ukázala niečo, čo tie druhé nedokážu a v čom ste výnimočné. A my sme sa preto jednoducho necítili hodné vybrať to, čo bolo najlepšie. A preto vyhrávate všetky. Lebo v Božích očiach sme každý svojím spôsobom najlepší. Čo robíš, Nese? Cvičím na ďalší ročník. Aha. Ale Kiku, už neviem, či si si všimla, ale to je talentová show. Dobre? Optimisticky povedané, 758 km približne a sme na Devine. Thank you.
Chlapce, vy ste hladní? Hej. Chladnička. Keď si hladný, daj si vodu, lebo hlad je prezlečený smet. Daj si vodu. Ako a to je Maťo. Čo? Hej, volaj mu, truba, volaj mu, rýchlo. A čo tam robí? Neviem, volaj mu. Daj na reprak. No čo, Ondrej, už som ťa očakával. Hej, ale nehovor. Počúvaš, však ty čo robíš v telke? Však ty si normálne tam teraz, som ťa videl. Aj, Ondrej, no tak však vieš, normálne točili o mne, životopisy, všetko. Chápeš ma? A ty nič nepovieš. Však sme vôbec o tom nevedeli. Absolútne. Vieš, pri všetkej skromnosti, no. Pri všetkej skromnosti som to zobral. A teba už všade točí, akože ty normálne, ty to máš na dennom poriadku. Hej, však normálne, minule si chceli môj spánok zaznamenať. Jasné. A v pohode. Vieš čo, dobre, nič, Maťo, počúvaj, akože to, taký, nebudeme takto kamaráti, ale už mi dať, čo ide ďalšie, hej, taká biblická táto. Čo? Ale Ondrej, aj ty si som ťa tam chcel, ale že by to bolo... Hej, jasné. Dobre, Maťo, dobre, na budúce, hej, dotočíme. Hej, dobre, maj sa, ahoj, čau. Tak čo si ho tak zrušila? Ticho, už ide. Yeah.
Je to obor. Ja s ním pôjdem bojovať. Keď si trúfaš, tak choď. Tu máš môj meč. Nie, stačí moja palica a môj brak. To vôbec nevadí, kúpte si našich skvelých animátorov Ropa a Krevetku, no Miša a Ropi, Maťa. Určite, to všetci poznáme. Žiadne kreatívne aktivity, len futbal a kalčeto. Ako by vašim animátorom už vyfučala kreativita? My také nepoznáme. Mišo a Maťo majú pre nás stále pripravené nejaké nové hry, zábavu. Obsadili prvé priečky v rebríčku Stará Zemana. Mišo a Maťo, najlepší animátori, akých si svet mohol predstaviť. Ropi zabehne 12 minútovku za 5 minút. Usain Bolt by sa pred ním mohol hanbiť. A čo on nevymyslí? Minule, keď nemohol ísť do kostola, prišiel dokonca kostol za ním. Naši animátori sa strpka pripravujú dlhodobo vopred. Absolvujú veľmi zábavné prednášky o teologizme na Košickom gymnáziu, ktoré je veľmi preslávené. A nie sú len intelektuálne vzdelaní. Majú vysokú školu SPA, majú veľa skúseností a zvládnu hociaký ťažký prípad. Nepoznám lepších animátorov ako Maťa a Miša. Títo animátori ma naučili mať stredka rád a vďaka ním už aj aktívne športujem a dokonca aj jem zeleninu. Videli ste našich animátorov, že vás nezvládajú, kričia po vás a aj tak si robíte, čo chcete? Snažím, je to nemožné. Našim animátorom netreba ani slovo a všetkým vzadnúť. Ani slovo. Lepšieho animátora ako Mišo Ivanisko ja som už nikdy v živote nevidel. Normálne on z poľských Tatier na bod kolobežke za 3 minúty tu bol, až sa kolesa spalili. Lepších animátorov, mám 56 rokov, som v živote nestretol. Zabodli vaši animátori na vaše narodiny alebo meniny. To sa Maťovi a Mišovi nikdy nestane. Aj na meniny alebo narodiny vám donesú alkoholové pralinky. To sa Maťovi a Mišovi nikdy nestane. Odkedy chodím na stredka, som oveľa múdrejší a zodpovednejší. Mám najlepšie známky z triedy a už nikdy nezabudnem na žiadnu domácu úlohu. Stredka bez Miša a Maťa by boli ako lečo bez cibule. Kúpu veľmi silno odporúčam. Navyše, ak si kúpite oboch animátorov naraz, dostanete k tomu ružence. V liturgickej farbe, viete si predstaviť, čo to je? Naši animátori sú k tomu ešte navyše. Tí najlepší, najúžasnejší, proste najfantastickejší. Sú najlepší športovci. Čo by len to, nie sú ešte najkrajší.
Volajte na číslo 0910417639 a naši úžasní animátori budú len vaši. Môžeme? Počúvaj, mám to toľko klamať, to je také ťažké. No a už keď sú taký dokonalé, prečo ich predávame? To vie tam dievčatám na stredku, oni sa teraz puberťujú, oni sa potišia. Vieš, že im sa teraz páči každý. Dobrý, hej, chcela by som obitvoch objednať. Hej, všetko, čo máte. Útorok 16.00. Dobre, ďakujem, dovidenia. To je moja strata. Všetko? Obitvoch. Vítajte pri pravidelnom dennom spravodajstve televízie Kaktus. Vítame vás pri večernom sledovaní správ. Dobrý večer. V uplynulých mesiacoch zaznamenalo stredisko na Košickej Kalvárii rapidný nárast najmladších stredkárov. Keďže nárast takéhoto rozmeru je veľmi neobvyklý, na jeho dôvod sme sa opýtali samotných vedúcich stretiek. Tak poďme za nimi do terénu, alebo aj do suterénu. Čo si myslíte, že je dôvodom tohto ročného zvýšeného počtu stredkárov na Kalvárke? Že sme zväčšili teraz počet účastníkov na prímeskom tábore. Ja si myslím, že to je kvôli novým kaučom, pribudli úplne nové kauče, ktoré majú taký lepší vibe. A potom ich prídete do knižnice, tam máte kavovár, knihy, nové som si všimla, hej, podľa mňa ako či to je tým. No, ja si myslím, že bližšie kvôli mne. Myslíte si, že táto zásluha patrí z väčšej časti vám, animátorom? Jasná vec. Komu inému? Asi áno. No jasné, bez nás by tie deti neprišli. No tak podľa mňa to je určite tým, že moja mamka ma v takomto duchu vychovala, že tu na som chodila, viete, stále na chladku. No a potom samozrejme som prišla do školy, hej? Akože tiež za to z veľkej časti ďakujem, že som taký človek, aký som. Plno vlastne učiteľiek na každom predmete, každá mi niečo dala. A chápite ma proste zajaca, on ma úplne naučil, ako sa o niekoho starať a ako proste byť zodpovedná. A to isté ma naučil, hej, aj pes vlastne. Takže moja zásluha ešte patrí všetkým týmto ľuďom, aj zvieratám. Animátorom ďakujeme za ich úprimné odpovede a sme hrdí na ich dobre vykonanú prácu. Musíme ale podotknúť, že ak to takto pôjde ďalej, kapacity nášho strediska už viac nebudú postačujúce. Znamená to postavenie novej telcvične, prekálarku v karanténe, Olivia Špagetová. Kto by to bol povedal, že práve počas pandémie sa začne stredisková interakcia výrazne zlepšovať? Práví sa však, že počas ťažkých situácií sa blízke vzťahy ešte viacej utúžia. We are talking about international relationships, so now we can have a look at this problem. Salesianske stredisko na Kalvárii to dotiahlo až tak ďaleko, že sa jeho medzinárodné vzťahy zvýšili až o neuveriteľných 100%. S najbližším strediskom troma hôrkami narastol oproti minulému roku počet interakcií z čísla 0 na 1. Konkrétne išlo o spoločný výstup na Kriváň. Toto diplomatické stretnutie sa odohralo v jesenných mesiacoch a dopadlo viac než úspešne. Túto výnimočnú snahu ocenil aj sám, veľký provinciál slovenských Salesiánov, don magister Peter Tymko, SD. Z tohto úspechu sa všetci tešíme a dúfame, že v budúcnosti ich bude ešte veľa. Pre Kalvárku v karanténe, Glovovci. Výsledky minuloročnej ankety uvádzajú, že najdlhšia cesta bežného občana bola do chladničky a naspäť. Za posledný liturgický rok sa to však rapidne zmenilo. Čo spôsobilo zlepšenie kondície kalvárskych občanov?
Odpoveď na túto otázku nám ponúkne nasledujúca reportáž. Tieto schody ešte donedávna pokrývala hrubá vrstva prachu, ktorú však v posledných mesiacoch rozvírili nohy tisícky Kalvačanov. Údajne sa jedná o cestu do horného kostola, v ktorom sa dnes však nachádza už iba prázdne premietacie plátno. Keďže sa tam však doteraz nenašiel žiadne stánok s občerstvením, dôvod tejto zvýšenej aktivnosti ostáva naďalej neznámy. Viaceré zdroje nám potvrdili, že zvýšená aktivita na tomto schodisku sa zaznamenala v nedeľa do obednejších hodinách. Namerané dáta však potvrdzujú, že toto schodisko napomáhalo k zlepšeniu kondície mnohých návštevníkov. Obnoví sa v najbližšej dobe táto neobjasnená športová činnosť, alebo klesne naša kondícia opäť na bod mrazu? A ako by asi čísla narástli, ak by sme na samý vrchol umiestnili chladničku pre kalvárku v karanténe, lyžiarka Kučeravá? Kalvársky duch sa nekontrolovateľne šíri nielen v našom regióne, ale prenikol už aj za hranice našej krajiny. Počet obetí v poslednej dobe prudko narastol, avšak podľa tvrdení niektorých odborníkov vrchol tejto vlny ešte aj nenastal. V najbližšej dobe preto očakávame extrémny nárast infikovaných. Z najnovšieho ohniska nákazy nám situáciu približne sa spravodajkyňa. Keďže ide o nový druh ochorenia, nebezpečenstvo infikovania sa kalvárskym duchom môže byť vyššie, ako sa dosiaľ predpokladalo. Jeho šírenie spôsobuje vysoká migrácia priamo z epicentra nákazy. Medzi hlavné príznaky patrí atypické odevy poznačené salesiánskou spiritualitou, prehnaná veselosť a nadmerný talent na hry ako Calcetto a Ligretto. Môžu sa však vyskytnúť aj príznaky ako napríklad schopnosť prespať kdekoľvek či balenie sa do turistických ruksakov. To hlavné je však očiam neviditeľné. A preto sa toto ochorenie môže šíriť aj bezpríznakovými pacientmi, čo robí túto nákazu ešte zákernejšou. Situáciu monitorujeme doma aj v zahraničí a našich divákov budeme pravidelne informovať. Pre televíziu Kalvárka N. McKalvárkyš. Kalvárky YouTube naberá počty sledovateľov najmä vďaka kvalitnému obsahu, ktorý naozaj ponúka. Nesklamal ani tentokrát, pretože nedávno zverejnil novú skladbu kalvárskych talentov. V priebehu pár dní dosiahla neuveriteľný počet zhliadnutí, čím sa vyšplhala na najvyššie priečky salesianskej hitparády a tým dokonca zosadila minuloročný hit Kalvária od skupiny Ľudky and Benderové. Sami si môžete vypočuť po skončení týchto televíznych novín. Tak to by bolo na dnes všetko. Nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach ako YouTube, Facebook alebo Instagram. Lúčia sa s vami Viera Pagáčová a Imro Bobuľa. Dovidenia. Dovidenia. Thank you.
Stanislav Seman. Momentálne najlepší direktor na Kalvárke. Dlhšie bol odcestovaný, ale program mu skončil skôr. Komunita o tom ale nevie. Preto v ňom skrsol super nápad, príde domov ako utajený šéf. Doma ma ešte nečakajú. Ideálny čas zistiť, ako to vyzerá v komunite, keď tam nie som a čo si o mne myslia. Aby ho doma nespoznali, potrebuje prejsť premenou. Z direktora sa stáva Kandoš z Čiech. Hej, vy ste ten bezdomovec, čo sa minule zvonili a zajali ste po vašky? Hľadáte niekoho? Nazdar, hoši. Ja som Jarda. Z Čech, aj sem kandidát. Čože? Však my nečakáme žiadneho kandidáta. Kto? Direktor vám nič neřekl? No, tak asi na to direktor zabudol. No čo už on? No, jasné, typický Seman. Ešte tak poď ďalej, akorát máme obed, predstavíme ťa komunite. Tak jo. Ideme. Tak daj. Počujte, Kandoši, dovedol som vám nového kolegu. Nazdar, Hoši. Chcem vám predstaviť nového kandidáta Jardu. Teraz, keď direktor nie je doma. Ahoj, určite si hladný, poď jesť. Co sa ti stalo? Á, tú paličku má asi na nás, on je vikár, zastupuje direktora. Jo. Ale vieš, bol som na nemocničnej dovolenke mesiac a to mi tam podarovali. Jardo, nazdar, co si nám přines? To nevieči, co máme. U nás to peče v řece, pijú to všichni. Super, bude žurka. Jasné, to čo je doma, myši majú raj. Dnes si dejte, u nás to pijú všichni, takže tam řeka. My nepijeme, my máme Exodus. Hej, mladý, hovor za seba. Čau. Čau. Úvodné zvítanie má náš český kandidát za sebou. Zdá sa, že ho nespoznali. Uvidíme, čo bude ďalej. Čo je tá jednoduchá formácia? Jednoduchá formácia? To tak škaredé oklamal. Sám si to skúsiš. Štúdium, prednášky. Rajóny, práca. A Kandoš je na robotu, tak nám aspoň pomôžeš. A chodíme aj na stredka. Máme stredka na Kalvárke, na Troch Horkách, na Luníku. Ja som tak myslel, že sa tu jenom modlíte. No, aj to, aj to. A to všichni Kandoši musí mať bradu? Neboj sa, mali sme tu aj takých bez brady. A sú formátoři? No, tak teraz nás formuje hlavne majster Rastio. Máme pochvalu. Vraj sme vyhrali súťaž o Zlatú Ivu. Prečo pritom kričal Kandoši, do pukľa, kde sa zašívate? Je streda a kontrast ťa počujeme. Streda robí treba. To je svetá pravda, ale Pavlo spomínal sobotu na robotu. Rozumieš, že najlepšia formácia je, keď je práca. Zadaš Kandošovi prácu a pekne krásne povieš zrob to a keď to zrobíš, zavolaj ma a spoločne nájdeme nedostatky. Vince je dobrá od kosti, všetci ho majú radi, celá Kalvária sa za ňo modlí. Vrašaj, kňaz pre Rómov tu víta samé celebrity, nedávno tu privítal samého pápeža. Nadar sa snaží, ale potreboval by špeciálne hodinky, aby nikde nemeškal. A kde je ten, co to tady řídí? Jaký je direktor? Provinciálnu radu, vieš, on je veľká ryba. On je taký freerider, vieš, laktoze free, gluten free. Jeho technický problém nie je žiadny problém. Je to majster. Keby čo bol, tak by si aj opravil ten tvoj pokazený kufrík, čo si priniesol. Bratia, ukončíme túto pobožnosť obeda. Poďme robiť. Fú, čože to už je toľko hodín? Keby to bol Tyri, to by ho trafilo. Jana, tak sa povodí po obede. Tak hezky, česky. Tak, chlapci, som to ja. Pane Bože, ďakujem ti za túto komunitu, ktorú si mi dal.
Tak sa by tam mohlo byť na tú zvaličku. Tie ponožky dáš. A kde sú? Tam by strehali v zahrade. A čo ideme ďalej, či? Najprv začneme jesť, natočiť, ak je. Ale to ešte nemá. Nemal, sme ešte len... Tak daj bez textov. A vlastne jeme, jeme mincu teraz, že iba natáčame. Naše kalvačenky sa opäť zišli na kave a riešia jednu a tú istú tému. Aj keď krása nie je ich silná stránka, stále si myslia, že si niekoho nájdu a vyriešia túto dilemu. Ešte niečo? To nie je asi všetko. No, Ajka určite niečo má. Helena? Máme problém. Joj, ženy, to je až také ťažké nájsť v dnešnej dobe chlapa, ktorý je veriaci, je milý, je pekný, múdry, starostlivý, ochotný, odvážny a vtipný, aby mal rád deti. A pracovný, aby aj pandúrky vedel škrabať. Zjavne, hej. Musíme si niečo urobiť. Mali by sme. Viac hlav, menej rozumu? Či ako to bolo? Prvý pokus. Fešák. Vyzerá to nádejne. Čo to drží v ruke? Ale nie. Pokus číslo 2. One eternity later. Už aj trpezlivú Elišku prešla trpezlivosť. Čakaj, čakaj, ty si moja priorita. Veď ja stále chodím na čo. Hej, hej. To tretice, všetko dobré? Povedz niečo. Včera bolo fitko a 5 kg zdvihal. Ja som včera išiel 5 kilometrov cez limit povolený. Ja som preskočil včera leg day, lebo ako, chápete? To na hľadí, ticho, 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 ticho! Ale za kej kilka. A ty čo? Vieš jak. Toto nie. Nie, tak toto nie. A máme ich tu znova. Klavarčenky. No, neviem, neviem. Tak čo? Ako ste dopadli, dievčatá? Hrozne. Ja som ho čakala celú večnosť. Keď som sa rozhodla odísť, ona mňa začala kričať.
Čo? S? Čo? Nehoráznosť. Akože počúvajte, ja som prišla tam a my sme sa nemali vôbec o čom rozprávať. Ja som bola ticho, on bol ticho, my sme sa na sebe len pozreli. No úplne trápne to bolo. No, môj na tom bol podobne. Ten ani rozprávať nevedel, než ešte čistiť zemiaky. Ani ja som nedopadla najlepšie, ale viem, kto nám s tým môže pomôcť. Kto? Jožko! Áno! Jožko, máme problém! No, je tu ešte jedno riešenie. Máš večeru, aj teplo dokonca. Takže večera, aj jasné. Áno, chuďatka. Mali si aj niekoho na kalvárke. No. Vážení diváci, vítajte pri našej relácii Pod kalvárskou lampou a pri Dom Boskovi. Dnes tu máme veľmi vzácneho hostia, a to samého otca provinciála slovenskej provincie, Don Petra Tymka. Vítajte. Ďakujem pekne. Don Peter, mám na vás teda tak pár otázok. V dnešnej dobe my mladí a deti máme tak milión ponúk, ako môžeme tráviť svoj voľný čas. A to teda buď nejakým bifľovaním sa, učením, školou, športom, rôznymi krúžkami môžeme rozvíjať naozaj veci, ktoré sa pred pár rokmi možno nedali učiť sa japončinu, korejčinu, je to už naozaj jedno. Ale je tu stále tá ponuka toho salesianského oradka. Prečo si myslíte, že by mladí alebo deti mali práve využiť túto ponuku? Prečo? Akú má pridanú hodnotu? Myslím, že pre ten istý dôvod ako Don Bosco, že Don Bosco neponúkal len využitie voľného času, ale ponúkal aj priateľstvo. A Don Bosco vždy hovorí, chceš byť priateľom Don Bosca? A navrhoval, alebo dával do ponuky práve aj toto priateľstvo. A nielen s ním, ale aj s Ježišom a Máriou. A toto je to špecifikum, alebo to naviac. Zdravé vzťahy, priateľské vzťahy, rodinný duch, salesianská láskavosť a zároveň tento rozmer neba alebo vôňa neba, ktorá sa ponúka s tým všetkým, čo mladý človek môže u salesianov zažiť. A to je práve ten rozmer priateľstva s Ježišom a Máriou. A možno, prečo ste si aj vy vybrali v detstve tých salesianov? Prečo ste tam chodili? Práve toto ma tam zaujalo, že okrem toho, že som hľadal aj nejakú partiu, nejaké spoločenstvo, tak som tam nachádzal odpovede aj na tie otázky, ktoré sa vo mne tak rodili aj vo vzťahu s Bohom. A toto ma tak zaujalo. Ja mám skôr taký pocit, že to mi vybral Pán Boh pri tej mojej ceste, že som mohol stretnúť Salesiánov, pretože som z dedinky pri Prešove, kde Salesiáni nepôsobia, ale pôsobili v Prešove a práve cez kontakt, cez navštevovanie strednej školy a teda kontakt s mestom som sa dostal do kontaktu aj so Salesiánmi. A v dnešnej dobe teda už máme takú naozaj rýchlu dobu, tí mladí a deti častokrát tak zažívajú vlastne pocit, že im stačí ten mobil alebo tak, že čo si myslíte, prečo by mali vyhľadávať tie priateľstva a tie zdravé vzťahy možno aj tej, mimo tej školy? Lebo toto ich viac naplní. Žiadny mobil, žiadna vec tohto sveta, ani materiálna, nedokáže naplniť ľudské srdce. To, čo skutočne robí človeka šťastným, aj keď si to v prvom momente možno mladý človek neuvedomuje, ale čím je zrelší a starší, tak zbadá, že vlastne to, čo ho skutočne robí šťastným, sú vzťahy. Vzťah s Bohom a vzťah s ľuďmi, ktorí sú okolo neho. A ešte jedna taká otázka. Čo
vám dali Salesiani, teda asi okrem toho povolania a celoživotného diela, ale čo vám tak konkrétne aj v tej mladosti, možno v tom kritickom veku dali Salesiani? Asi to práve, čo si myslím, že je to naviac, a to je, že ma naučili a viedli k tomu, ako žiť duchovný život, ako prežívať svoj vzťah s Bohom. Toto je aj to, čím ma zaujali, a to je aj to, za čo som im najviac vďačný. A potom aj tie vzťahy, ktoré som spomínal, že tam som zažil naozaj také priateľské vzťahy, pozornosť, určitý štýl rodinnosti, láskavosti, tak za toto som nesmierne vďačný. Tak vďaka. A na záver môžete niečo tak zaželať Kalvárke, keďže práve minulý rok sme oslavovali teda 60 rokov od príchodu Salesianov práve na toto miesto a teraz na slávnosť Don Boska. Čo by ste tak zapriali tomuto dielu alebo možno aj celej provincii? Tak vy môžete byť takým svedectvom toho, že Kalvária, čo teda evokuje možno bolesť, môže byť aj plná radosti. A nie iba takej tej povrchnej, vonkajšej, ale aby Kalvária bola plná hlbokej radosti, ktorá je zo spojenia s Bohom, zo skutočných dobrých priateľstiev a medziľudských vzťahov. Tak to vám tak prajem, aby ste toto tu žili. Práve som aj hovoril, alebo teda písal záverečnú správu pre bratov tu na Kalvárii a vidím, že oni tam majú aj také myšlienky, že aby Kalvária bola miestom rodinnosti, aby bola miestom spirituality, aby bola miestom otvorenosti. Tak to sa mi páči a toto želám všetkým. Aby Kalvárka nemala málo želaní, tak sme vyšli z našho talk show do ulic a pýtali sa ľudí, čo by zaželali tomuto spoločenstvu alebo Salesianom k tomuto veľkému sviatku. Rád pripomínam svätého otca Františka, ktorý viackrát som z jeho uspočul v posledných časoch, že Boží štýl je blízkosť, súcit a neha. No a tak sa mi zdá, že toto všetci potrebujeme a duch svätého Františka Saleského, z ktorého čerpá aj Don Bosco, je asi na tomto založený. Tak ja by som prijal nám všetkým, aby sme v tomto duchu pokračovali tej blízkosti alebo v tom zbližovaní sa, jak to obdivujem, odkedy som tu tie rozhovory po svätých homšiach, to také pekné spoločenstvo neformálne, tak v tom duchu, jak to pápež hovorí a vystihol, myslím, aj ducha svätého Františka Saleského, teda ten Boží štýl, blízkosť, súcit a neha, aby sa vzmáhali a ostali medzi nami aj na príhovor svätého Jána Boska. Kalvárke prajem, aby aj naďalej bola miestom, na ktorom môžeme načerpať lásku a vieru a roznášať ju potom do celého sveta. Drahí mladí, v sobotu sme sa začali modliť deviatník k svätému Don Boskovi a nedeľa bola nedeľou Božieho slova. A tak by som vám chcela všetkým popriať, aby sme denne brali do rúk sväté písmo, čítali ho, meditovali nad ním, zachovávali si ho vo svojich srdciach, ako to robila Ježišova matka Mária. Tak pri tej príležitosti by som chcel popriať našim Salesianom hlavne veľa trpezlivosti s nami, lebo vieme, akí sme. A v neposlednom rade zdravie, aby sa nám Vinsko čo najskôr uzdravil a Božie požehnanie, ktoré chýba nám všetkým. Tak aby sme boli všetci vždy veselí, radostní, vedení Duchom Svätým a aby sme v pokore a v odvahe vedeli robiť ťažké rozhodnutia tak, ako ich robil Don Bosco. Obetaví animátori, otvorení pre každého, ktorí budú šíriť ďalej posolstvo Don Boska. Koľko je hodín? Čo? Dve hodiny? Tam je zase tý kokos, celú noc pozeráme, že tu... Keď tak zamyslíš, že koľko sme už na tej Kalvárke boli, chápeš?
Že veľa nám tá kalvárka dala. No, tetiska. Upratovať sme sa naučili. Ach, tie modlitby, viera, čo viem. Hej, my sa zlepšili vo veľa veciach, nie talent. Už vieš aj lepšie na gitare. No, našiel som tam teba. Kamarátov však, zažitky. Time management. Mhm. Mm. No, nebol to stratený čas. Určite. A daj tam, tak mi čapkajme, tam aj kečup.
Ukáž, nemal si to veľmi preriediť a zdaňovým potom. Čiže počkaj. To vidno. Počkaj. Bude ešte veľa. Tak to vyzerá natáčanie. Stredisko a za ním sme ňou. Top 3 pekáky. Pripravili sme si pre nich kreatívnu výzvu. No hej, a toto to na... Výborné ste. Točíme, môžete ísť. Hej, teraz pozdravujeme. Pozdravujeme ťa, si skvelá režisérka. Kameramáni sú slabší.